Nezačali sme vôbec dobre a je možné, že to bolo trošku spôsobené dlhou cestou, tak sme boli takí zarazení, nerozhýbaní možno. A potom už od prvej tretiny sme sa trošinku rozhýbali. A niečo sme si potom povedali, že musíme sa začať viac hýbať cez prvú prestávku. Takže tá druhá tretina už trošinku vyzerala, aspoň čo sa pohybu týka, dobre, ale tam sme dostali také veľmi, veľmi lacné góly, by som to povedal z môjho pohľadu. Takže hlava dole po druhej tretine. No, musel som trošku rázne prehovoriť cez druhú prestávku. Stiahli sme trošku formácie na dve a dali sme všetko do toho, no. Išli sme s tým, že skúsime to ešte zvrátiť v tú tretiu tretinu a podarilo sa, takže za to som rád. Nebolo to jednoduché samozrejme, ale asi čiastočne aspoň za tú tretinu zaslúžený. Dnešný zápas sa veľmi ťažko hodnotí, pretože sme v polke zápasu vyhrávali 3-0. Ale v podstate, ako sme si v šatni povedali, alebo tréneri povedali, tak sme si to prehrali v podstate v našich hlavách, že bolo 3-0, už sme boli trošku zbytočne, emočne mimo zápasu a dali sme si streliť gól na 3-1. Myslím si, že od toho momentu prišlo prúske na zápas a trošku začali oni ovládať hru. Ľudia v polke zápasu sme mohli vyhrávať aj viacej, samozrejme nás trošku podržal Adam, ale už v polke zápasu mohol byť zápas rozhodnutý, žiaľ nestalo sa a potom sme inkasovali úplne zbytočné góly a tým situáciám, že sa nechávame zbytočne vylučovať, zbytočne sa vyjadrovať, pretože to vidí asi každý. Bol to taký presne 6-bodový zápas, ktorý sme žiaľ Bohu nezvládli a síce to už hovorím dlhšie, ale my sa v podstate učíme, len aj dneska sme si v šatni povedali, že aj mne osobne vadí a verím, že každému vadí to, že sme takí, že ako keby sme ešte stále nedospeli a chýbajú nám stále tie skúsenosti, čo stále ma mrzí a takéto zápasy jednoducho nemôžeme prehrávať. Keby som mal zhodnotiť vlastne celú jesennú časť, tak nemôžeme určite hodnotiť pozitívne, keď sa pozrieme hlavne na to, koľko bodov máme pozbieraných. Zase čo je pozitívne, tak máme v podstate kvalitný tréningový proces a máme nejaký herný systém, máme nejakú tvár a to je také pozitívne. To znamená, že každý hráč vie, čo má hrať, len tak ako aj dnešný zápas ukázal, nebodujeme tých zápasov a v tých momentoch, kedy by sme mali. Natrapíme sa na gól, zase na druhej strane veľmi ľahko góly dostávame a asi tak by som zhodnotil jesennú časť, ale ja pevne verím, že v zime zase pomakáme, lebo čo ma zase teší je to, že na tom kondične si myslím, že sme celkom dobré. Tí chlapci, ktorí trénujú pravidelne, tak si myslím, že tú kondíciu majú na vysokej úrovni. Keďže sme pridali v podstate aj tretí tréning do týždňa, tí, čo chodia stále, si myslím, že je to na nich vidieť, že keď tu príde hociaký super, tak ich dokážeme zatlačiť, ale určite to nemôžem hodnotiť pozitívne, vzhľadom na to, že sme v tabuľke síce na play-off mieste, ale myslím si, že sme mohli byť niekde úplne inde.